Teraz poprosím, aby naša nadmeška Punová prečíta sľub za všetkých športovcov. Teraz za vás. Sľub športovcov. Mene všetkých prítomných žiakov sľubujem, že na dnešnej športovej olympiáde v celé 2013 budeme rešpektovať a dodržiavať pravidlá, ktorými sa olympiáda riadi. Budeme súťažiť v ozajstnom športovom duchu fair play pre slávu športu a česť našich školských družstiev. Ďakujem. Teraz všetci naraz. Sľubujeme. 3, 4. Hlasnejšie. Sľubujeme. Super. A teraz za všetkých našich rozhodcov poprosím pána inžiniera Juraja Komorovského, ináč to je môj bývalý žiak, aby prečítal sľub rozhodcov. Áno. V mene všetkých rozhodcov sľubujeme, že na dnešnej športovej olympiáde Selec 2013 budeme rešpektovať a dodržiavať pravidlá, ktorými sa táto olympiáda riadi. Budeme rozhodovať v ozajstnom športovom duchu čestnej hry, pravidlách fair play. Ďakujem veľmi pekne. A týmto, ako náš pán starosta povedal, považujeme olympijské hry, festival olympijských, čoho to je? Deti a mládeže za otvorenie. A teraz ešte neoficiálne trošku informácií, takže všetci žiaci budú počúvať. Keďže sme školy, ktoré majú veľmi rozdielne počty detí, tak sme vás rozdelili do dvoch skupín, aby to bolo spravodlivé. Takže A skupinu tvoria školy, ktoré majú väčší počet detí, a B skupinu sú školy, ktoré majú menší počet detí. Hráme dva zápasy vždy súčasne, aj futbal, aj bibianu. Takže